Dobrý deň, priatelia, dneska si ukážeme, ako máme natankovať plyn do auta. Potrebujeme tak jeden kus automobilu z LPG a tankovaciu stanicu na LPG. Ako na to? Otvoríme si záklopku na tankovanie benzínu a tankovanie plynu. Odskrutkujeme si ochranné veko. Vybereme tankovaciu pištol. Každá tankovacia pištol má tú ochrannú poistku. A postup je jednoduchý. Priložíme, stlačíme na stojanie LPG. Máme prepínač, ktorý prepneme z 0 na polohu 1 a vidíme, že tankovanie plynu do vozidla sa nám začína. Takže je to jednoduché, priatelia. Tak máme natankovaný plyn vo vozidle. Keď máme natankovaný plyn vo vozidle, tak prepneme tento prepínač z polohy 1 do polohy 0 a ideme vybrať tankovaciu pištol. Tankovaciu pištol si vyberieme následne, že stlačíme tú poistku, ktorú sme si ukazovali na začiatku, a odstúpime od vozidla, aby nás neofrkal zbytkový plyn. To je celé. Takže ďakujeme vám, že ste nás sledovali pri našom tankovacom videu, ako natankovať plyn do vozidla, a tešíme sa na vaše ďalšie sľadnutia. Dovidenia, priatelia.